Tak, zdravím vás, priatelia a ľudkovia milí. Dnes som prišla na jedno nádherné miesto, opäť v našom blízkom okolí. Je to na Skicove. Išla som sem aj na hrob mojej dávnej kamošky, ktorá mala nedávno pohreb, tak ma to tam dneska tak zavolalo k jej hrobu, a takže asi nebudem veľa rozprávať, lebo ma to tak dalo nejak do spomienok a do stišenia, ale chcem vám aspoň ukázať. Toto krásne miesto sa volá Skalky, kvôli tomu zoskupeniu skál, a sú tu úžasné výhľady. Dnes aj krásne slniečko svieti. Je tu ešte dosť snehu a je to veľmi silné energetické miesto. Práve tá kamoška Anička ma sem dakedy dávno zaviedla a je to aj také miesto, v podstate sem vedie krížová cesta, a ktorá vedie jednému takému miestečku, kde sú aj také symboliky alfa a omega. A je tam aj taká lavička, že dá sa tam vlastne aj si sadnúť a stišiť sa. A potom vedie cestička vlastne aj k rozhľadni nádhernej a k veľkému krížu. No a už potom sa ide trošku kúsok cez les na tieto skalky. A sem takisto sprevádzam ľudí. Často na týchto skalkách urobíme aj nejaký krásny obrad. A dá sa tu robiť, vidím, aj ohník. Takže tiež som tu robila dosť obradov a vlastne je to také pre mňa miesto naozaj, keď sa ide tou krížovou cestou aj v podstate sem na skalky, a tu keď sme prišli, tak v podstate je to také miesto, ktoré ma vedie do ticha aj cez ten les. Rada tú cestu prejdem v tichu, takže dnes vám to tiež len takto ukážem a pôjdem do ticha. Často robím aj tieto stretnutia v prírode na takýchto silných energetických miestach v tichu, že buď kráčame cestou v tichu, alebo sa potom na nejakom mieste stíšime a v podstate keď sú ľudia v mojom poli, to už mám dávno zažité, odskúšané, tak toto je krásne. Tak vlastne im tie otázky už aj prestanú chodiť a v podstate im prichádzajú samým tie odpovede, na čo oni si každý potrebujú nájsť tú odpoveď, a nikdy nepotrebujú, už potom nepotrebujete nikoho zvonka. A o to presne ide, že nepočúvať stále nejaké prednášky a chodiť stále do nemoty na nejaké semináre, kurzy a tak ďalej, alebo stále sa dá koho dačo vypytovať, že čím viac je človek vlastne prepojení sám so sebou,
tak mu tie odpovede prichádzajú. A naozaj takéto miesta čarovné my tu máme v našej krajine. A veľká škoda by bola neísť na ne, nespoznávať ich, našu krásnu krajinu a tým si vlastne aj pomôcť. Byť v tichu a tie odpovede prídu skôr či neskôr určite. A tak každý máme svoj jedinečný príbeh, každý sme jedinečný a tie odpovede každému musia prísť presne pre neho, šité na mieru. Takže to bola zase taká malá ukážka krásneho miesta. Takže volá sa Skicov Skalky alebo rozhľadňa. A ešte tu jedno také miestečko nedaleko, Vápenica, a potom je tam aj sú tam veľké ohniská a tiež posedy dá sa tam sedieť, najesť sa alebo len tak sedieť pri ohni a tiež je tam obria lavička, čiže tu na jednom miestečku je veľa takých miest. Takže toto je ďalšie také miestečko, kde vás pozývam. Kto by chcel aj so mnou. Môžeme byť aj v tichu, môžeme si zdieľať čokoľvek, spraviť si obrad, vyložiť si karty, čo bude potrebné. Takže ja idem zase trošku rozímať si do ticha, prejsť sa ešte a majme pekný čas a užívajme si každý jeden deň. Pa, ahojte.